Je leto do piče, haha. Je leto, kurva, ej. Pôvodne sme odhrňali sneh, nech si môžeme zahádzať aspoň na hodinu, kým bude slnko zapadať. Keby je sieťka, keby máme aspoň reťaz, jebať, a dali sme sa, kto bude vedieť prvý vešať. Na ksichte úry, špinavé ruky, ak to trafím od polky, poboskáš moje ponožky. MJ viedol bol za ďalším titulom a každý chcel byť vtedy ako on, lietať s vyplazeným jazykom. Neviem, aké je byť šampión, len iba z dvora, aké je to vyhrať, keď o tom rozhodne jedna lopta. A nemusíš ju dať do koša z otočky, stačí aj dvojtak od dosky a ty sa cítiš obrovský. Hrávali sme pokiaľ bolo vidno a málo kedy sme kričali faul, hralo sa silno. Odtiaľ je Linkež a Moravek a Mrviš a Vojtek a Ocikto, tak poďme, nech to dohráme. Aspoň raz sa cítiť ako MJ, aspoň raz byť rýchly ako MJ, pozerať sa z výšky ako MJ, aspoň raz to zažiť, kým to všetko prejde. Aspoň raz sa cítiť ako MJ, aspoň raz byť rýchly ako MJ, pozerať sa z výšky ako MJ, aspoň raz to zažiť, kým to všetko prejde.